Octavio, ďakujem, že si vypočul moje problémy. Alicia, keby si poznala moje. Zajtra budeš rozprávať ty, OK, Poliš? OK, baby. Octavio? A ty si kto? Lolita. A ty? Takže ty si tá radodajka, čo si nabalila môjho ocka. Dávaj si pozor na reči, Alicia. Počkaj, odkiaľ vieš, ako sa volám? S tvojím otcom sme o tebe často hovorili. No to je super. Chrápeš s mojím ockom a v posteli sa bavíte o mne? Mne sa asi sníva. To mi hovoríš len tak? Prestaň, dobre? Octavio, ty sa do toho nemiešaj. Pochop, že táto sprostá chudera, táto nechutná flandrička zničila náš domov, moju rodinu, jasné? Zavri si ústa a prestaň ma urážať. Tá vaša rodina už dávno neexistovala. Tak moment, najprv si niečo vyjasníme, moja milá. To, že si ocka omotala okolo prsta, ti ešte nedáva právo súdiť moju rodinu, počuješ? Takže sa tu nehraj na všemocnú, ty hlúpaňa. Tie urážky si odpusti. To by už stačilo, prestaňte do seba skákať. Vieš čo, môžem si hovoriť, čo chcem, pobehlica, šľapka! Ty štečka, čo si to dovoluješ? Ešte to oľutuješ! Dosť, upokojte sa! Zabijem ťa! Nechcúka jedna! Zabijem ťa! Nina! Okamžite ma! Octavio! Upokojte sa, nechajú Lolita! Pust ju, veď ju zaškrtí! Prestaňte s tým! Okamžite ma pustí! Bláznite sa! Upokojte sa! Pust ju, nechajú na pokoji! Ty hlúpaňa! Pust ju okamžite opustiť! Stávaj, Alicia! Poďme, ideme, Alicia! Zabijem ťa! Pokoj. Zabijem ťa! Dobre, poďme! Odchádzame, ideme, poďme! Áno, ideme preč! Ideme! A už ty prestante do čerta! Ty špina! Zabijem ťa! Hnusná bestia! Dušu z teba vytratil, pusnatý kreten! Uvidíš, čoho som schopná, pošlem ťa do